Poďme si ukázať, ako rozosielať e-maily. Najskôr si ukážeme prvú techniku, trošku zdĺhavejšiu, ale zase viac istejšiu, že ten e-mail neskončí v spame. Na jednej strane si otvoríte miesto, kde máte všetky e-maily, kam idete písať, a na druhej strane obrazovky si otvoríte samotný Gmail. Potom, čo vlastne spravíme, je, že životopis si necháme takto viditeľný, aby sa nám ľahšie prikladal do e-mailu. Teraz ideme len kopírovať maily z tabulky do Gmailu a zároveň si pretiahneme životopis, aby sa nahral. Toto robíme, dokým nemáme napríklad 50 konceptov. V konceptoch si potom každý jeden ten e-mail otvoríme a poprikladáme predmet e-mailu. Toto spravíte na všetkých konceptoch. Keď máme všade priložený predmet, ideme prikladať správu do e-mailu a postupne klikáme odoslať. Dôvod, prečo tam nenakopírujeme všetko naraz, je ten, že to zabera viac času. Keď musím stále skopírovať nový text, takto je to efektívnejšie. Druhá technika je, že použijete skrytú kópiu. To znamená, že si asi 10, maximálne 15 e-mailov do tejto skrytej kópie vložíte a normálne dáte predmet a správu e-mailu. Nahráte životopis a odošlete. Pozor však na to, aby ste neklikali len na kópiu, alebo aby ste nenakopírovali všetky maily hneď sem do tohto prvého políčka. Pretože tie hotely potom vidia, kam všade ste to napísali a nevyzerá to veru dobre, takže pozor na to. Tento spôsob je o niečo rýchlejší ako ten prvý, avšak môže sa stať, že Gmail môže vyhodnotiť tento e-mail ako spam. Keďže sa naraz posiela do viacerých miest, trochu tým teda riskujete, že váš e-mail bude stratený a v hoteli si ho tak vôbec nemusia všimnúť. Každopádne vyberte si, čo je pre vás najlepšie, iba sme vám chceli ukázať, ako efektívne posielať e-maily. Čaute.